Do dnešnej relácie sme pozvali bývalú úspešnú lyžiarku, zjazdárku Dagmar Slavkovskú Kuzmanovú. Štartovala na olympijských hrách v Innsbrucku, kde bola dvakrát deviatá, stala sa aj celkovou víťazkou Európskeho pohára. Dobrý večer, vítajte u nás. Dobrý večer, ďakujem. Začnem asi tým, že už nebude dlho trvať a príde teda ďalšia olympiáda, ktorú určite budete pozorne sledovať, najmä výkony na tých zjazdových tratiach, v slalome, v obrovskom slalome, pretože to je vaša disciplína. Čo poviete na tie naše dve dievčatá? Máme šancu tam uspieť? Ako sa im môže dariť? Či už je to Vlhovej alebo Veles Zuzulovej? No, obidve patria k svetovej špičke, obidve sú úžasné, excelentné zjazdárky a ja ich vidím na stupni víťazov. Vedme, že to tak bude, myslím, 14. februára je na programe ženský slalom. No ale už sme hovorili, že vy ste takisto medzi prvých takých tých slovenských lyžiarok, ktoré nám urobili slávu a ktoré dosiahli skvelé výsledky, Jana Gantnerová a ďalšie, aj vaša sestra lyžovala, Soňa. Čo nám poviete, pochádzate z Handlovej? Prvá otázka, nie? Teda tam ste sa narodili. Ja som sa narodila v Handlovej. A ako ste sa dostali do Tatier? My sme vyrastali a bývali v Nitrianskom Právne. To je dedinka pod Fačkovským sedlom, 12 km od Prievidze. No a vôbec k lyžovaniu sme sa dostali cez nášho otca. Náš otec bol futbalista, bol lyžiar a veľmi túžil, aby mal nejakého športového následovníka. No a namiesto vytúženého syna sa mu narodili dve céry. Takže čo s tým? Vtedy dievčatá futbal nehrali, takže jediné, čo bolo, bolo lyžovanie. Takže otec nás vlastne priviedol k lyžovaniu. No a do tých Tatier sme sa dostali vlastne až cez reprezentačné družstvo cez reprezentačného trénera Laca Zacharidesa. Ako vám to išlo? Na čo ste sa zameriavali? Alebo ste sa venovali možno aj iným športom, doplnkovým? No, je potrebné povedať, že v čase, keď som začínala ja aj s mojou sestrou, alebo my sme dvojičky a lyžovali sme obidve spolu, nebolo na Fačkovskom sedle nebol vlek. Najbližší vlek bol 30 km od Nitrianskeho Právna, to bol Remata. Veľkou výhodou bolo, že kopec bol osvetlený, čiže sa dalo lyžovať aj večer. No a to využil náš otec, lyžiacky nadšenec, ktorý nás 2-3 krát do týždňa vozil na Rematu a vlastne tam sme trénovali a tam sme začínali. A vaše prvé úspechy prišli? Ktorá bola lepšia od začiatku? Alebo ste boli, lebo určite ste aj superili na slávu. Ale hej. To od začiatku sme sa tak nejako naháňali. Raz jedna, raz druhá. No už potom v tých vrcholových pretekoch som bola trošku lepšia ja. Soňa aj skôr skončila v reprezentačnom družstve. Takže nakoniec to vyšlo tak v prospech mňa trochu viac. Poďme teda aj k tým vašim najväčším úspechom. Vy ste sa postupne, samozrejme, vtedy bola iná doba, ako je dnes. Tých pretekov nebolo toľko, necestovali ste toľko ako dnešní lyžiari. Takže prišiel aj rok, keď ste vyhrali trebárs ten Európsky pohár, čo sme spomínali na začiatku. To je veľký úspech, to myslím, doteraz žiadna lyžiarka naša nedosiahla. Hej, zatiaľ je to v podstate jedinečný úspech. Moje najlepšie lyžiarske roky bol rok 1975 až 1978. V roku 1975 som sa stala celkovou víťazkou Európskeho pohára, to dosť za takých dramatických okolností, pretože ja som január, február jazdila svetový pohár. Až na záverečnú časť som išla jazdiť Európsky pohár. No, mala som výbornú formu vtedy. Končili sme vlastne majstrovstva Československa v Špindlerovom mlíne a to si pamätám, sme mali s mužmi rovnakú trať a muži stávkovali, že do ktorého miesta budem. Ja som bola medzi mužmi štvrtá vtedy a to bol Zeman, Sochor, to bol Pažov, takže to bol naozaj... To bola skvelá konkurencia.
To bola skvelá konkurencia. No a s touto formou ja som vlastne išla jazdiť ten európsky pohár. Vyhrala som hneď prvé tri preteky. A to proste bol taký menší šok pre všetkých, lebo nebolo zvykom, že by sme až takto excelovali, aj keď tej mojej generácii sa v európskom pohári pomerne darilo. Takže vyhrala som tri európske poháry za sebou. Pár pretekov som stála na stupňoch víťazov. No a ku konci sezóny sa čítalo, že teda mne hrozí byť víťazkou európskeho pohára, čo sa nakoniec stalo. Prišla aj tá vaša jediná olympiáda, to bolo v 76. roku v rakúskom Innsbrucku a tam ste takisto veľmi dobre obstáli aj v kombinácii, aj v slalome, či v obrovskom slalome. Nasledujúci rok, 1976, olympiáda, ešte pred olympiádou v decembri sme mali preteky svetového pohára v Cortine d'Ampezzo. A tam sme sa s Janou Gantnerovou umiestnili do desiatky. Jana bola šiesta, ja som bola deviata. A to vlastne bola miestenka na olympijské hry do Innsbrucku. V Innsbrucku sme začínali s jazdom. Zjazd teda vôbec nebol pre mňa. Na rozdiel od Jany. Jediná, čo vyhrala zjazd vo svetovom poháre. Áno. To pre mňa teda nebola disciplína. Ono bol fakt taký, že my sme ani netrénovali tie zjazdy. Jana už potom, keď začala ich jazdiť, tak samozrejme trénovala. My sme ich vôbec netrénovali. No a ja som mala ešte takú smolu, že ja som jazdila vlastne na lyžiach, na ktorých jazdil Ingemar Stenmark. A tie boli úzko špecializované na slalom a obrak. V podstate ich prispôsobili jemu. No a ja som vlastne v tej skupine bola najlepšia žena za v podstate jednalo sa o Elanky. Tým, že nik z tých dobrých jazdcov nejazdil zjazd, tak vlastne moje zjazdovky boli tak, že mi vystreli špice na obrakových lyžiach, predlžili ich a na tých som chodila zjazd. Takže ono to vyzeralo na svetových pohároch tak, že tréneri mali zakružkované moje číslo, lebo vtedy ešte neboli ochranné siete, ale slamníky, lebo ja som rezala okolo tých slamníkov, ja som totiž nevedela na tých lyžiach zatočiť. Takže s tým som mala dosť veľký problém. Ale v Innsbrucku, tam som bola, myslím, 33. v zjazde, takže začalo to tak štandardne. No, v tom zjazde som bývala okolo 30. No a potom vlastne bola disciplína slalom. Ten sa mi vydaril. Bola som deviatá. Tie podmienky boli nesmierne ťažké, pretože sa prepadávala podložka. A okolo 20 čísla, ktoré som mala ja, to už naozaj bolo veľmi ťažko zísť, ale podarilo sa, bola som deviatá, naša malá skupina Československá, ktorá nás prišla pozbudzať, lebo vtedy bolo treba víza a bolo potrebné výjazdnú doložku a to málo kto dostal. To bolo úplne nadšenie v cieli, lebo neočakával sa taký výsledok. No ale veľmi pyšná som na svoju jazdu v obrovskom slalome. Skončila som deviatá, ale išla som so štvrtým medzičasom. Čiže to bola skutočne dobrá jazda. Spravila som technickú chybu pred cieľom, no a to ma stálo lepšie umiestnenie, no, ale napriek tomu... By ste atakovali možno aj aspoň bronzovú medailu. To už boli také stávky, že oholíme hlavu, keď príde a bude medaila. Bohužiaľ sa nepodarilo. No, ale v kombinácii to bolo slušné potom. V kombinácii som bola šiesta, no ale aj tie točivé disciplíny v slalome a v obrovskom slalome vlastne doteraz na olympiáde nebol nik lepší. Takže z roku 1976 dve deviate miesta ešte stále sú aktuálne. No dúfam, že skončia touto olympiádou a že to už bude naozaj skvelé podiové umiestnenie. Ale potom prišli aj majstrovstvá sveta 78 Garmisch-Partenkirchene, kde ste boli teda v Nemecku a takisto pekné výsledky. Áno, v Garmischi som bola 18. v slalome, 18. v obrovskom slalome a v kombinácii som skončila na 5. mieste. Čiže to bol tiež veľmi slušný výsledok. To boli jedny z pretekov, ktoré sa mi skutočne vydarili a na ktoré som bola pyšná.
V podstate jazda z obrovského slalomu. Po prvom kole som bola 30. a bola som hrozne nešťastná. No, druhé kolo som išla výborne, to som mala 7. čas, takže som poskočila nie 18. 17. miesto v tom obrovskom slalome, takže ma to posunulo vyššie. V juniorskom veku, keď som bola, tak to bol pre mňa jeden veľký vzor a mala som ohromné šťastie, že sme mali v družstve aj takéto kolegyne, ktoré vedeli naozaj dobre lyžovať, mali dobré výsledky a na ktoré sa dalo ťahať, lebo to je vlastne úspech mladého športovca, keď má nejakú pred sebou víziu a vie, kam sa chce dotiahnuť. Dáša ako pretekárka, ako kolegyňa, ako kamarátka je naozaj jedna vzácna žena a som rada, že som mala možnosť sa s ňou stretnúť v živote. Spomínali ste tie lyže Stenmarkové. Dnes je situácia isto iná. To sa testuje, to sa skúša niekoľko párov, možno desiatky párov rôznych lyží. Vy ste mali iné podmienky samozrejme, ale keď sa tak nad tým zamyslíte, pretože určite sledujete aj to súčasné svetové lyžovanie, takže koľko párov lyží ste minuli za sezónu trebárs? Koľko ste mali k dispozícii? My sme mali štandardne 6 párov, čiže na každú disciplínu dvoje, jedny tréningové, jedny pretekové, no samozrejme, ak sa zničili, tak firma nám poskytla ďalšie. Takže nebolo to až také zlé. Pokiaľ sa týka servisu, v podstate naši tréneri nám ošetrovali lyže, starali sa o ne. Keď však sme mali spoločné preteky s mužmi, tak mňa sa ujali z toho tímu Elans, servismeni a mne robili komplet servis. V podstate my sme boli spoločne v servise s Ingemarom Stenmarkom. No, ani, tak. No tak to bol skvelý lyžiar, najmä slalomár. Príl by ste takisto nepoužívali vtedy ešte, takže čapy ste si vyberali podľa módy, podľa počasia, ako to bolo? Čapice sme si vyberali tie najteplejšie, aby nebola zima, ale príl by sme samozrejme nosili na zjazd a mám taký jeden zážitok, ja sa smiem, že to bol najrýchlejší zjazd v mojom živote. V San Morici boli majstrovstvá sveta v roku 1972. No a vtedy prílby, nebolo to tak ako dnes, že človek dostal prílbu tesne na hlavu a proste nemal s tým žiadny problém. My sme mali prílby o jedno, dve čísla väčšie, aké sa nám už ušli. No a pod prílbu bolo treba dať si čapicu, aby proste neskákala. No a my sme mali mať štart o 10:00 do obeda, ale padla lavina. Čiže kým odpratali lavinu, vrátili sme sa na hotel, no a ja som si tú čiapku zabudla. Prišla som na štát, no ale keď som si predstavila, že poviem Lacovi Zacharidosovi, že som zabudla čiapku, tak si myslím, no to ma zabije hneď na štarte. tak si hovorím, no musím to nejako zvládnuť. No a zvládla som sa, odpichla som sa a vtedy som zistila, že mne tá príľba padne tak, že ja vlastne nevidím. Takže ja som ten zjazd išla tak, že som si držala vždy jednou podľa toho, ako bola zakrutá tú helmu, aby som vôbec videla. V tých rýchlostiach to nebola maličkosť. No to nebola maličkosť. Tú rýchlosť som vtedy vôbec nevnímala a vtedy som od víťazky dostala 4 sekundy a bola som na 24. mieste a hovorím, toto bol najrýchlejší zjazd mojej kariére. Je zaujímavé, ja som si všeličo nachádzal o vás informácie, ale pomerne veľmi skoro ste skončili s tou aktívnou činnosťou. Neviem, koľko ste mali rokov vtedy, ale čo vás tomu viedlo? Alebo ste sa možno už potom chceli viac venovať štúdiu právnickej fakulte v Bratislave? No ono všeobecne v tom čase sme končili, mali sme 22-24 rokov. Ani to je najlepší vek dnes, nie? To je najlepší vek. My sa vždy smiali, že v 19 sme boli perspektívne, v 20 sme boli už neperspektívne. Áno, a 24 staré treba vyradiť. A 24 už sme boli staré, už bolo treba vyradiť. Lebo prišli tie perspektívne miesto vás. Tak, a sa čakalo, že možno budú tie výsledky ešte lepšie. Takže mala som 24 rokov,
Ja som v podstate končila školu, právnickú fakultu a už som to tak smerovala aj spojila s tým, že keď skončím školu, tak sa začnem venovať právu a ukončím svoju lyžiarskú kariéru. No a neskôr aj rodine o tej sme nehovorili, pretože vy máte zaujímavú rodinu, takisto veľmi športovú, čo nám k nej poviete. Manžel viacnásobný primátor Liptovského Mikuláša a synov, čo nám k ním poviete. Tam boli dve dcery, ako ste spomínali, túto dvaja synovia. Áno, áno, áno. Máme dvoch synov. Andrea, ten je starší, Saško, vodný slalomár, slovenský reprezentant, ten je mladší. No, v podstate, obidvaja sú skvelé deti. Obidvaja sú skvelé deti. Andrej, ten starší, ten sa venuje paraglidingu, lyžoval do svojich 14 rokov, potom začal mať problémy s kolenami, tak sme sa rozhodli, že skončíme, že jednoducho to nebudeme siliť a s takýmto športom skončil. No ale to je taký aj riskantnejší šport, takže asi aj máte obavu, keď ide na súťaž, či keď ide trénovať. On nesúťaží, on v podstate lieta, len lieta pre seba. Baví ho to. Baví ho to a vždy mám obavy. Ja hovorím, že som rada, keď neviem, že ide lietať, pretože ja som musela mať pri lyžovaní určitú mieru odvahy, ale hovorím si, že on jej má až nadbytok. On jej má nadbytok. No mám strach o neho, bojím sa, ale dúfam, že sa nič nestane. No a Sašo, medzi tými na tých kanáloch vodných takisto to nie je medlízať, pretože tam sa sem tam tej príľby musia mať slalomári, že? Ale robí vám radosť, pretože je to náš jeden z najlepších vodných slalomárov. Keby nebolo Martikána, už bol možno tiež na viacerých olympiádach, ale tam majú smolu tí naši športovci, čiže len jeden môže štartovať. Tak. No ale teraz o to Tokio určite ešte zabojuje. Myslím si, že sa bude snažiť. Uvidíme, ako so zdravím, lebo on mal v podstate od malička mal zdravotné problémy. Narodil sa s ťažkým postihnutím nôh, čiže do 9 rokov absolvoval 5 operácií. Bolo vôbec otázne, či bude chodiť, takže bolo to veľmi dramatické. Ja som v 90. rokoch 4 roky viedla detskú prípravku, takže prišiel do mojej prípravky, bol veľmi usilovný, ale aj talentovaný. Ja som vedela, že do 10 rokov a potom už nebude lyžovanie môcť robiť. No a on sám asi v 7-8 rokoch ma chytil za ruku. Musela som ísť za Ivanom Cibákom, predsedom Kanoe Tatra klubu a vybral si vodný slalom. Takže veľa som o tom športe nevedela. Dobre, ja vám skočím do reči, ale vy ste boli potom, a myslím aj doteraz, ako rozhodkyňa pri vodnom slalome, takže ste sa dosť naučili. Ja som sa naučila, učila som sa postupne. Bola som rozhodkyňou do konca tohto storočia, potom som zanechala tú činnosť. Naučila som sa, hej. Neviem, či rozumiem veľmi tomu športu, lebo je podľa môjho úsudku nesmierne náročný, ťažký, ale je krásny ten šport. Aby sme tú rodinu uzavreli, vnúci už by tam mohli byť, že? Saško má dve detičky. Má syna Alexa, Jelku. Chlapček má 4 roky, Jelka má 2 roky a Andrej, ten má 5-ročného chlapčeka. Takže ja sa nesmierne teším z tých malinkých detičiek. Spolu už lyžujeme. Dokonca aj tá dvojročná, keď videla toho svojho brata, že lyžuje, tak jej museli kúpiť výstroj a lyžuje so Saškom. Bolo pre mňa pozoruhodné, že v zjazdovom lyžovaní, kde sa našinci presadzovali veľmi ťažko z objektívnych dôvodov, keďže
Je to šport veľmi finančne náročný a náročný na cestovanie na západ, čo za socializmu vôbec nebolo jednoduché. Sa presadila tak, že v roku 75 sa stala celkovou víťazkou Európskeho pohára, čo je dodnes jediná Slovenka, ktorej sa to podarilo, že získala tú hlavnú trofej európsku. Šport ju stále veľmi zaujíma. Dnes sa oveľa viac vyskytuje pri tom vodnom slalome, predovšetkým v súvislosti so synom, ale stále intenzívne sleduje zjazdové lyžovanie. A na zimnej olympiáde vo Vancouveri bola hosťom Slovenského olympijského výboru, zhodou okolností bývala kúsok odo mňa v olympijskej dedine a myslím, že to bol pre ňu obrovský zážitok. Vy ste sa venovali teda aj tomu trénerstvu, samozrejme aj tomu rozhodovaniu, ale popri tom samozrejme aj tá právnická fakulta, takže vaše teraz, čím sa zaoberáte, ako aj keď už samozrejme už nemusíte pracovať tak ako ostatní, ale ako ste tú prax právnickú vykonávali? Ja som v podstate začínala ako podniková právnička. Jeden čas som robila riaditeľku úradu práce v Liptovskom Mikuláši, no a posledných 15 rokov som advokátkou, no ale ako sám hovoríte, postupne už utlmujem svoju činnosť, lebo už mám dosť rokov na to, aby som si oddychla, aby som sa venovala jednak tým mojim vnúčatkám, aj trošku sama sebe, aby som si mohla aj zaližovať, kedy ja chcem. To som sa hneď chcel spýtať, že kedy ste stáli naposledy na lyžiach, či vás ešte to rekreačné, už teraz lyžovanie, stále baví, láka na tie svahy sa vydať? Ja hovorím, to sú hriechy mojej mladosti. Zdravotné problémy v poslednom období, trápi ma koleno, 3 mesiace som nechodila, chrbtica, takže všetko sa tak nejako kumuluje, ale pri tom všetkom ja hovorím, že nechodím, ale lyžujem. Mne ten, v podstate ten pohyb toho kolena dovnútra vôbec nevadí, takže 2 hodiny úplne v kľude zlyžujem chopok a tak aspoň z toho sa teším, že toto mi zostalo. Keď ste boli ešte aktívnou lyžiarkou, samozrejme tam tie kontakty boli s tou konkurenciou, s kým ste si tak najlepšie rozumeli, lebo tam bola aj Mozerová, Prelová, teda, že to boli, tam to boli skvelé pretekárky na svahoch vtedy. Oni boli veľké hviezdy a tie Rakúšanky boli dosť izolované na to, aby sa kontaktovali s inými. Tie Rakúšanky, to neboli dievčatá, s ktorými by sa dalo veľmi rozprávať. Držali si taký odstup. Áno, ale ja som sa priatelila s Elenou Matouš. To bola Češka pôvodom, ale jej otec emigroval z Československa v 49. A oni sa usídlili v Taliansku. Ona jazdila za Talianov, bola v reprezentácii, bola skvelá zjazdárka. No a vlastne zahraničné turné v Ameriku, Kanadu som absolvovala s nimi, lebo som bola jediná z Československa, ktorú tam vtedy vyslali. No a tak si ma zobrali pod ochranné krídla, ona, jej tréner, a prejazdili sme vlastne všetky preteky v Amerike, v Kanade. Láca Zacharidesa ako trénera ste spomínali, ale aj ďalších treba, ktorí vám tak formovali na tých svahoch, či už v tých začiatkoch, alebo neskôr. Hej, myslím si, že je potrebné poďakovať trénerom, ktorí ma tak postupne viedli. To v tej je Baník Handlová, kde som začínala. To bol Stano Blaho, bohužiaľ už nebohý. Boli to bratia Dolníkovci, Miro Kalman. Neskôr Marian Králik, ja som jazdila jeden čas za strojárne Piesok, čiže v strojárniach Piesok nás viedol so Soňou on. No a potom neskôr Laco Zacharides, Eďházy, Zelenka, Palošťastný, no a nemôžem zabudnúť na Miška Šoltisa, ktorý sa nás ujal práve v roku olympiády a vlastne nás zachraňoval, lebo v tom čase sme prišli o trénerov, takže veľká vďaka. Ešte sa vás pýtam samozrejme na otázku, ktorá zaujíma isto aj divákov, čo si o tom myslíte, pretože dosť to bol aj kedysi tak v rodinách, ale dnes tie rodiny sú dosť také výraznejšie možno ako nejaké strediska, ako nejaká reprezentácia, pretože keby nemala
rodičov Veronika Zuzulová alebo Petra Vlhová, sú tu aj Žampovci, rodičia, dosť tie deti vedú k tomu a ich podporujú, pretože to je finančne veľmi náročný šport, lyžovanie, takže čo by ste zmenili, keby ste mali ten čarovný prútik, aby to bolo lepšie, aby tých lyžiarok podobne, nie že máme tieto dve, ale že ich bude 10. No, je to samozrejme o financiách a kvalitných tréneroch. To je asi základ. To je základ. Ja už priznám sa, som ďaleko od lyžovania, ja už skôr inklinujem k tomu vodnému slalomu, ale myslím si, že toto sú dve také zásadné veci. Ja keď som trénovala tie malé detičky, zobrala som si 30. Mala som ich 30, tak boli sme traja na ne. Začala som s nimi od 6 rokov, čo som si myslela, že teda je najvyšší čas, aby sa s nimi začalo. No a vlastne smerujem to k tej základni. Hej. My musíme mať širokú základňu, aby bolo z čoho vyberať. Pretože aj keď jedinec veľmi, veľmi chce, nemusí mať talent. Takže je to aj o tom, no a hovorím teda peniaze, samozrejme podpora rodičov, široká základňa, to sú tie veci, ktoré treba asi k tomu športu. Ďakujem pekne. Takže sme si porozprávali. No verme, že tie naše lyžiarky, či už Veronika, ktorá sa vrátila po tom dlhom zranení, po operácii a skončila 12. v tom úžasne. Prvom štarte, takže to je niečo úžasné. Bolo skvelé. Ja hovorím, že to je viac, to teraz, čo bolo v Lecerhade, teda vo Švajčiarsku, že ja hovorím, že to je viac ako víťazstvo Vlhovej, pretože po takom čase sa vráti. Takže verme, že obe nás budú dobre reprezentovať a že nám prinesú radosť. Ja im veľmi držím palce. Ďakujem pekne. V štúdiu sme mali bývalú vynikajúcu lyžiarku Dagmar Slavkovskú za Slobodná Kuzmanovú. Ďakujem za pozvanie. A ešte príjemný večer.